blahoslavený. Prešovská archieparchia otvorí proces blaholečenia prvého grécko-katolíckeho redemptoristu slovenského pôvodu Jána Mastiliaka. Slávnosť sa uskutoční 31. januára. Proces otvoria pri príležitosti stretnutia zasvetených osôb grécko-katolíckej metropolie. Ján Mastiliak bol prvým grécko-katolíckym redemptoristom slovenského pôvodu. Vďaka znalosti jazykov pomáhal počas prechodu frontu sovietským vojakom tlmočiť. To po nástupe komunistickej vlády bol dôvod na zaradenie medzi 10 najnebezpečnejších reholníkov, proti ktorým sa konal tzv. Monster proces v roku 1950, kde ho odsúdili na doživote. Z neho si napokon odsedel 15 rokov. Nezaradený poslanec Daniel Lipšic by svojim návrhom zákona chcel posilniť právomoci miest, obcí a mestských častí Bratislavy a Košíc pri obmedzovaní hazardu na svojom území. Tie by z vlastného podnetu mohli rozhodnúť všeobecne záväzným nariadením, ktoré z hazardných hier nie je možné prevádzkovať na jej území. Zákon by tiež zaviedol možnosť, že ak sa viac ako 30% oprávnených voličov obce petíciou sťažuje na narúšanie verejného poriadku v súvislosti s prevádzkovaním hazardných hier, obec bude povinná takéto prevádzky obmedziť. Slovenský premiér Robert Fico sa zajtra zúčastní na celonárodnom pochode v Paríži, na ktorom spolu s ďalšími predstaviteľmi európskych krajín a zástupcami NATO vzdá úctu obetiam teroristických útokov vo Francúzsku. Akcia by mala začať po druhej popoludní a očakáva sa účasť desiatok tisíc ľudí. Účasť okrem iných potvrdili aj britský premiér David Cameron, stály predseda Európskej rady Donald Tusk či šéf NATO Jens Stoltenberg. Internetové sociálne siete po celom